Od začiatku bolo jasné, že som iný. Všetci čakali, čo sa zo mňa vykľuje. No už nebol som typické zlaté kuriatko, ale za to som bol cool! Stále som počúval, Pipku, zbalíš na sladké reči. Ale ja na to nie som. Lepšie byť cool, ako nejaký sladký fesi. Že vraj, Pipky letia aj na veľké svaly, kuracie mozgy, chémiu do seba. Nikdy sypať nebudem. Nie som polská hydina. A že dvaja kohúti nemôžu byť na jednom smetisku. Kto normálny by trávil čas na smetisku? Sliepky v kúse len mudrujú. Čaj sa zalieva horúcou vodou. Čaj sa zalieva horúcou vodou. Pi, cool, ty. Prvý čaj, ktorý sa zalieva studenou vodou.